každý zápas je iný, tento zápas posledný so Žilinou nám vyšiel na výbornú, boli sme dostatočne efektívni, boli tam výborné ofenzívne akcie a potešili sme aj ako diváka, aj tým, že sme nehrali to úplne na domácej pôde, ale bolo to na Myjave. Teraz tie podmienky budú trošičku iné, budeme hrať u supera na umelej tráve, takže my sme tiež k tomu prispôsobili aj tréningový proces. Ja si myslím, že Žilina bude silnejšia na umelej tráve, čo sa týka oproti poslednému zápasu, ale my tam pôjdeme s jasným cieľom a to, čo chce super, my na to nebudeme prihliadať. Žilina nedala dva zápasy výborného, to sa tomu tam že by ste možno mohli vykažiť trošku aj z ich nálavy, určite tam práve teda silný tanci. Určite to nepridá na seba vedomí súpera, pretože tá ofenzívna sila, ako majú, tak je naozaj na solidnej úrovni, ale naša obrana alebo defenzívna činnosť celého mužstva bola výborná v tomto zápase, takže my sa budeme chcieť o to oprieť, vieme o našich silných stránkach, takisto vieme, v čom má súper dobré veci, potom aj v čom je zraniteľný a my budeme sa snažiť stavať na týchto veciach a pustiť supera do čo najmenej šanci, ale na druhej strane my budeme chcieť byť efektívni. Z toho prvého zápasu Žilina mala dva pokusy na bránu, my sme mali 10, takže v tomto smere takisto bolo do našej strany a našu úlohu bude to zopakovať. Trnava je pred vami o 9 bodov, čiže vám sa asi v týchto prípadoch remízy z rivala teraz veľmi nerátajú. Tak ja pripravujem mužstvo na každý jeden zápas, aby mysleli iba na víťazstvo, aby si už aj pred zápasom vizualizovali tie situácie, ktoré ich v zápase čakajú, aby boli na to pripravení. Takže hráčom rozprávam tiež na taktické príprave, že začiatok zápasu je 0-0, v kvázi úvodzovkách máme bod, ale potrebujeme bojovať o tie dva, ktoré nám zaručia víťazstvo a nás zaujímajú iba víťazstva, ale musí byť samozrejme obozretný, čo sa týka aj defenzívy, ale máme dostatočnú kvalitu na to, aby sme išli od zápasu k zápasu a samozrejme za víťazstvami, ktoré zaručujú nám teda 3 body. Aký bude teda plán v tomto zápase, ako by ste mali vyzerať a aký je zdravotný stav kádra, s kým nemôžeš počítať? Plán bude jasný, to znamená zvíťaziť v tomto zápase. A čo sa týka zdravotného stavu, tak Artem Suchocký ešte nebude môcť nastúpiť, samozrejme dlhodobejšie zranený Kornel Salata a ostatní hráči budú k dispozícii. Verím tomu, máme ešte 2 dni do zápasu, takže verím tomu, že nič závažné sa nestane a budeme môcť nastúpiť s tým najsilnejším zložením. Ty aj Miško Šula ste spomenuli, že očakávate úplne inú Žilinu. Z čoho vychádza, v čom by mali byť iní, v čom by mali byť nepríjemnejší? Tak len keď pozrieme aj na štatistiky, čo sa týka domácich zápasov a vonkajších zo Žiliny, tak doma dominujú na tej umelej tráve, dá sa tam hrať jedno dvojdotykovo. Tie prírodné ihriská ešte není sú zatiaľ v takom stave, aby sa mohlo hrať možno na jeden a na dva dotyky, čiže potrebujú tí hráči viacej času na spracovanie lopty, čiže tá herná činnosť jednotlivca vám zabere trošku viacej času a aj z tohto samozrejme vychádzam, pretože problémy, ktoré má Žilina, náš najbližší súper, to sú ich starosti, my musíme pozerať na seba, s hráčmi sme si niečo zadefinovali, čo sa týka nadstavovej teda časti, alebo skupine o titul a bude to na nás, ako k tomu pristúpime, ako budeme zodpovední, dostatočne koncentrovaní, čo bude strašne dôležité, pretože môžu rozhodovať naozaj maličkosti a my budeme sa snažiť aj tieto maličkosti, ktoré v tom zápase budú, aby sme ich do takej miery vyriešili, že budeme my spokojnejší. Umelku si mal v Trenčine, tam si ju mal rád, pozitívne si ju vnímal, ako majú radi títo chlapci? A majú radi chalani, pretože idú dole z ihriska, nemusia čistiť kopačky, nemusia dávať veci do prania, čo sa týka blata na iných teda ihriskách prírodných, ale hlavne ide o kvalitu tréningového procesu, pretože máte tam rovinu, nemôže sa hráč vyhovárať, že mu to skočí, proste dá sa hrať naozaj jednodotykovo a tá hra je rýchlejšia a môžete ísť do väčšej kvality a momentálne už tie prírodné ihriska sú v takom stave, že samozrejme je to trošičku rozdiel, ale je to naozaj mäkké, tá guma, ktorá je v tej tráve, tak je to dostatočne mäkké, hráčov z toho nebolia členky kolena, čiže netrepia tak tie kĺby, takže ja myslím, že na rozvoj hráčov a na kvalitu aj z zápasu to len pomôže. Cítiť, že ste tu všetci s úsmevom, takže idete tam sebavedomé, že cítiť, že ten úvod jari vám vyšiel možno až na tie Michalovce? Tak vyšiel, pokiaľ by sme zvíťazili Michalovce, tak by som povedal, že to je super, ale tam sme stratili 2 body, ale
Tak potrebujeme byť pozitívne naladení, s úsmevom, dostatočne sebavedomí a neísť s hlavami dole. A je dôležité naozaj mysleť pozitívne, pretože je to na druhej strane len futbala. Stávajú sa aj horšie veci v živote, len nedávne niečo sa stalo hráčovi Fiorentiny, kapitánovi, takže život nie je len fotbal, ale musíme samozrejme myslieť na to, že najhlavnejšie a najdôležitejšie, čo máme, je naše zdravie, a pokiaľ budeme zdraví, tak môžeme robiť to, čo milujeme. My ten futbal milujeme, chceme ho robiť s láskou a s radosťou a rozdávať aj túto radosť ľuďom.